Je utorok 23. február, vitajte pri správach. Srbsko je pripravené uplatniť zákon o pôvode majetku a osobitnej dani. Oznámil to minister financií Siniša Mali v Národnom parlamente a avizoval, že prví, ktorých sa budú týkať ustanovenia tohto zákona, budú tí, ktorí majú najväčší nepomer príjmov a výdavkov. Zákon nadobudne platnosť 12. marca a ním sa zvýši efektivita boja proti korupcii a znemožnia sa daňové prechmaty, ako aj nelegálne nadobúdanie majetku. Minister Mali vysvetlil, že zákon sa vzťahuje na všetky osoby, ktoré vlastnia majetok a nemôžu ho preukázať zákonnými príjmami. Slovinsko je jedným z kľúčových investorov v Srbsku a v súlade s tým sme sa dohodli, že pripravíme investičnú konferenciu, vyhlásila ministerka obchodu a turizmu Tatiana Matičová po rozhovoroch s podpredsedom slovinskej vlády a ministrom hospodárskeho rozvoja Zdravkom Počivalšekom. Obe strany sú presvedčené, že konferencia dá podnet investičnému cyklu tak slovinského kapitálu v Srbsku, ako aj opačne. Vlani aj napriek pandémii výmena tovaru zo Slovinskom mala hodnotu 1,6 miliardy eur a obe krajiny očakávajú, že po náprave epidemiologickej situácie aj podnikanie sa bude odvíjať v priaznivejších podmienkach, uviedla Matičová. Novosadský primátor Miloš Vučević predstavil delegácii japonskej spoločnosti Nidec niekoľko lokalít, na ktorých sa môže vybudovať nová japonská továreň. Táto spoločnosť je jedným z globálnych lídrov vo výrobe elektromotorov pre vozidlá novej generácie a plánuje v najväčšom vojvodinskom meste investovať do novej prevádzky bezmála 2 miliardy dolárov. V novej továrni by sa malo vyrábať až 300 000 elektromotorov ročne. Podľa slov primátora Vučeviča, v novej továrni si pracovnú príležitosť nájdu vysoko kvalifikované kádre z tunajších technických fakult. Zajtra zasadne hlavný krízový štáb v Belehrade, aby analyzoval a zhodnotil aktuálnu epidemiologickú situáciu v našej krajine. Epidemiolog Predrag Kon povedal, že na stretnutí budú hovoriť o pracovnej dobe obchodov a kaviarní a občania sa určite nemusia obávať tzv. Policajného času. Branislav Tiodorovič avizuje, že opatrenia zajtra neuvoľnia a že sú možné dva scenáre. Podľa prvého nedôjde k žiadnym zmenám a existujúce opatrenia ostanú platné a v druhom prípade je možné, že sa zostria opatrenia v tých mestách, kde je najväčší výskyt nákazy. Preveria aj situáciu na druhom stupni základných škôl a na stredných školách, aby zistili, koľko učiteľov a žiakov je nakazených. Situácia v Starej Pazove ohľadom koronavírusu sa mierne zhoršila. Za posledný deň bolo registrovaných 20 novonakazených a aktuálne je v našej obci 177 pacientov s touto diagnózou. Mierne vzrástol aj počet pacientov, ktorí denne prichádzajú do COVID-ambulancie, buď na prehliadku so zdravotnými ťažkosťami, alebo na kontrolu. Denne je to okolo 100 ľudí. Otvorená je teraz len jedna COVID-ambulancia priamo v Starej Pazove, ktorá pracuje v dvoch smenách. Aj do našej obce boli doručené očkovacie látky od nového výrobcu AstraZeneca, takže záujemcom o očkovanie sú momentálne k dispozícii AstraZeneca a Pfizerova vakcína a zatiaľ sa v Starej Pazove dalo zaočkovať okolo 5000 ľudí. Pre ilustráciu ešte údaje týkajúce sa celého Srbska. Za posledný deň bolo testovaných presne 15 000 ľudí a z nich 3257 malo pozitívne výsledky. Kvôli havárii na vodovodnej sieti, ktorá vznikla preseknutím rúry zo strany vykonávateľov prác pri železničnom priecestí smerom na Golubince, v celej obci je zaznamenaný slabý tlak vody vo vodovodoch a úplne bez vody ostali užívatelia v uliciach časť Cyrila a Metoda, časť ulice Janka Čmelíka, Železnička, Jarkovačka a Jana Čajaka. Bez vody sú aj firmy, ktoré sa nachádzajú za železničným priecestím. Služba verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia Stará Pazova bude môcť začať pracovať na odstránení poruchy až potom, ako stavbári, ktorí haváriu zapríčinili, ukončia na priecestí betónovacie práce a predpokladá sa, že normálny tlak vody bude vo vodovodoch okolo polnoci.
O polovicu menej svadieb a o polovicu viac rozvodov bolo zaznamenaných v Starej Pazove počas roku 2020, ak to porovnávame s rokom 2019. To sú údaje zo staropazovskej matriky, ktoré pre RTV Stará Pazova poskytol náčelník oddelenia všeobecných záležitostí Alexander Míč a hovoril konkrétne v číslach v roku 2019 v celej staropazovskej obci 423 svadieb, v roku 2020 už len 229 svadieb. Rozvody v roku 2019 43 a v roku 2020 až 83. Začiatkom tohto kalendárneho roka bol však spozorovaný nárast záujmu o rezervovanie termínu svadby, na základe čoho matrikári dúfajú, že v tomto roku bude viac svadieb ako rozvodov. Ústav transfúzie krvi Vojvodina v spolupráci s Červeným krížom plánujú v Starej Pazove ďalšiu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v sobotu 27. februára v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Vyzývajú sa všetci v rozpätí od 18 do 65 rokov, ktorí sú zdraví, aby zareagovali na túto výzvu a prišli darovať drahocennú tekutinu. Najnovší domáci film Jediný východ v origináli Jediný izlas zoskupil výborných srbských hercov na čele s Andelkou Prpičovou. Podľa slov režiséra Darka Nikoliča, v jeho debutovom filme ide o ťažké a traumatické osudy ľudí s dôrazom na skutočnosť, že pre akýkoľvek druh násilia neexistuje ospravedlnenie. Publikum v Starej Pazove si tento nový film môže pozrieť v divadelnej sále v dňoch 26. a 27. februára o 19. hodine. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Aj naďalej bude počasie podobné ako dnes. Sucho, minimálna teplota 6, maximálna 8 až 10 stupňov. Striedať sa budú aj slnečné, aj oblačné intervaly. A čo sa týka vetra, bude fúkať slabúčko do obeda zo severozápadu a po obede zo severovýchodu. Spomenieme si aj na meninových oslávencov. Dnes je to Lazár a Leonora. Zajtra oslavuje Matej. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola od nás bodka. Pekný zvyšok dňa.